Dámy a páni, ja vás zdajem nového videa. Zhodou okolností som si teraz všimol, že vychádza nový trailer na Agatha Harkness. Tuším, že sa to tak volá, lebo tento seriál strašne veľa menil názvy, takže tým pádom veľmi neviem, ako na tom čo je. Volá sa to Agatha Along 2024, čiže vyjde to ešte tento rok. Mala by sa tam ukázať tá naša Agatha a veríme tomu, že sa ukážu aj iné postavy, možno ako je Wanda a podobný. Trailer má 2 minúty 33, niekedy na Halloween by to malo výjsť a bude to áno Marvel seriál League, takže seriál. Takže ja bez ďalších kecov, to je celé, že potrebujete vidieť iba z tohto iba Infinity War, Endgame a Wanda a Vision, samozrejme keď to je o Agathe, lebo Agatha sa ukázala vo Wande, tak poďme na to za 1, 2, 3 a držme si tie párčeky a poďme na to. Tak. Kinoček. OK, takže toto je tá naša doba. Je to prvý trailer, ktorý vidíme z tohto seriálu. A musím povedať, že mne osobne Agatha nesedela v tom WandaVision. Tu vidíme ju ako nejakú detektívku. Verím tomu, že zrazu bude na tej dobrej strane. Nebude tá zlá. OK. OK. Dosť temné. That witch is gone, Nemyslíte? leaving you trapped in her distorted spell. Claw your way out. OK. Už máme Agathu. OK. Dobre. Marvel Television, áno, bude to seriál. To nevie. OK. She took every bit of power I had, but I can beat that witch again. Vyzerá to fakt zaujímavo, tento seriál. Má to halloweenský nádych. Ejha, trošku hororové. No, to ma zaujal. Má tam Michao. Nebola to ona vkáž. To by bola veľká hviezda, ale ona bola vo Shang-Chi. Ťažko povedať. Darkness. Čarodejnícky svet je toto. Zaujímavé, fakt zaujímavé. What witch in her right mind would join Agatha Harkness's coven? OK. Not looking for right-minded witches, as it happens. Fíha. Sweetheart, you okay? Dobre. Oh my God! Oh, what's she doing? Where's she going? 18. septembra to je epizóda premiéra, takže 18. september, dámy a páni, takže sa toho dočkáme až príliš skoro, by som povedal, už 18. septembra na Disney Plus. Áno, je to tak a ja som prekvapený z toho, ako toto vypadá. Mne sa to fakt páči. Napíš mi Justy do komentárov, ako sa to tebe páči, ale ja som spokojný. Má to halloweensky nádych. Jediná škoda, prečo to nemá viacej bližšie je ten dátum Halloweenu, ale 18. september. Čo mimochodom je deň pred mojimi bratrancovými narodkami, takže super. Ale mne sa to fakt páči, mňa to fakt prekvapilo, má to tú temnú halloweenskú atmosféru. Vôbec to nevyzerá ako nejaký Marvel shit, ako bol Echo, alebo ja neviem, ktoré sa mi nepáčili. Echo ma sklamala, alebo sa tam liečili prostom voloviny, bola dobrá, ale sklamala ma. Falcon Winter Soldier nevyzerala takto dobre. Má to temnú atmosféru a fakt sa mi to páči. No, môžem povedať, že ma tento trailer zatiaľ veľmi prekvapil a dúfam, že nebudem z tohto sklamaný, lebo zatiaľ to vypadá tak, ako by som chcela, aby to vypadalo.
Zatiaľ to fakt vyzerá tak, a vyzerá to byť tak temne, niečo na Big Giants, Wednesday, Everdead, je tam proste takéto tieto miešanice, niečo hororovo, komédia, fantasy, a to ja mám rád. To ja mám rád. Takže yes, konečne som spokojný s tým, ako to vyzerá. Fakt som z toho spokojný a to je tak všetko. 18. september na Disney Plus, určite si ho zapratím a ešte raz to ja poviem. Ja som spokojný. Pretože vyzerá to skvele. Úžasne priam. Čo mám viac tomu dodať? Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Nečakal som, že to budem točiť a vôbec nie, že toto. Ale vidíme sa na budúce a majte sa pekne a ja pozdravujem všetky, dajte like, zdieľanie a poďme na tej viac odberateľov, viac lajkov, zdieľajte to medzi kamošmi. Toto je to dôležité. Ale napíš mi ty, ako sa tebe páčil trailer, lebo ja ako malý fanúšik som prekvapený fanúšik tohto seriálu. Na to, že som mu vôbec nedával šancu a Agatha bola pre mňa nezaujímavá postava, ten trailer zatiaľ je dosť zaujímavý. Majte sa pekne, ahoj, čau.